My sme zabudli na jednu vec. Tým, že je doba veľmi rýchla, stresujúca, každý má veľa myšlienok, človek má veľa práce, každý chce prežiť najlepšie ako vie, čo je logické. My sme zabudli chváliť jeden druhého. Zabudli sme otvorene, úprimne chváliť. Chváliť človeka, ktorý dobre vyzerá. Chváliť človeka, ktorý urobil dobrú prácu. Pochváliť partnera, že navaril večeru. Pochváliť kolegu v práci, že urobil dobrú prácu. Pochváliť dieťa, že prišlo domov s jednotkou alebo dvojkou. My sme zabudli chváliť naše okolie, našich najbližších. A práve preto budem rád, ak dnes pochváliš jedného človeka v tom okolí a uvidíš, ty sa budeš lepšie cítiť a bude sa cítiť lepšie človek na druhej strane. Urobíš mu krajší deň. Chvála nič nestojí, chvála veľa dáva. Daj like, napíš do komentu, či chváliš, či teba chváli tvoj kamarát, kamarátka alebo partner, partnerka a toto video môžeš kľudne zdieľať ďalej medzi kamarátov a priateľov.